Dej tohto krimi seriálu sa odohráva v Chorvátsku. Čo je pre vás Chorvátsko? Je pre vás Chorvátsko destinácia, kam rád chodievate? Hej? Áno, ja milujem Chorvátsko, ale ja ho milujem ešte viac z vody. Veľakrát som bol na Plachetnici a to je úplne iné Chorvátsko. Takže z vody, tie všelijaké prístavy, no to je krása. Bol som tam aj točiť, jeden seriál predtým, ale v tomto seriáli to sa odohráva síce v Chorvátsku, ale ja na začiatku práve odchádzam z toho Chorvátska, dokonca aj tá kancelária sa točila tu, takže ja som v Chorvátsku vôbec nebol. Áno. A moja postava, ja to volám, že to je taká appendix trošku, lebo celé sa to odohrá v tom Chorvátsku a ja som policajt na Slovensku, ktorý tu bude niečo vyšetrovať a bude to tak doplňať iba. Takže ja som úplne samostatná jednotka, skoro dalo by sa povedať. A i závidím tým mojim kolegom, českým aj slovenským, ktorí sa stretli na tom majáku a určite zažili pekné chvíľky a musím povedať, že hrajú úžasne.